Osudová výmena detí navždy poznačí životy dvoch rodín. Času nie je vaša dcera. Nastane čas napraviť chyby minulosti. Musím nájsť moje dieťa. Ale hľadanie odpovedí prináša bolestivé rozhodnutia. Nájdi našu dceru. A nové konflikty. Lebo spojiť dva celkom rozdielne svety. Príď po mňa, prosím. Dokáže jedine. A ja mám dceru. Láska. Romantický seriál Vymenené životy. Od pondelka o 22:25 na Doma.